Ján Koleník v týchto dňoch nakrúca v našej televízii nový seriál. Relax vo forme dovolenky si však tento rok nedopraje. Ak si nejaké to voľno uchvatne, môžete ho stretnúť v Tatrách. Rukojemnická dráma a Jano ako policajný vyjednávač. Takto to vyzerá na placi v týchto dňoch. Ako sa voláte? Vidíš, ja som vysoký a musím sa aj napriek tomu stále takto. Áno. Sme merali podľa mňa, aby mi to nebolo komfortné. Aby ti to nebolo komfortné, no. Takže by si bol takto vystresovaný. Ja som po prvom dni mal také krče v lítkach z toho. Ty kokos. Lebo som tu celý deň stál. Vlastne spotený. No, my si to tak sťažujeme, lebo aby nás iba neličili, aby sme sa naozaj potili a boli unavení. Veď som naličený, mám aj kruhy, aj všetko mám, tak aby to bolo v podstate autentické. A zdá sa, že sympatický herec bude pracovať aj celé leto. Na žiadnu dovolenku sa totiž nechystá. Nie, nie. Ja som v tom pokorný. Ja si myslím, že dovolenku nám naordinovala korona situácia. Ja si myslím, že netreba vyskakovať vyššie. Treba už teraz sa zase vrátiť do pracovného kolobehu. Jano však nie je náročný. Ak bude mať pár dní voľná, stačí mu les, príroda a hlavne miesta, kde nie je veľa ľudí. Stačí aj tu na pole za Bratislavou, alebo kde. Ja som presne taký, že potrebujem len vypadnúť. Opakujem vždy, že som organizačný antitalent, takže ja si urobím prehľad, kam idete, kto ide a idem s vami. Predsa len nám prezradil, kde by sme ho mohli v lete stretnúť. Bol som cez Vianoce v Tatrách a rád by som išiel na tú túru na Zámkovského chatu napríklad v lete. No, mal som v pláne ísť na jar, lebo hovoria, že v Tatrách je po Veľkej noci úplne ticho, že tam ešte nie je sezóna, že je tam pokoj, tak som chcel ísť, tak možno pôjdem v lete ešte do tých Tatier. Kde ho však určite neobídite, sú kúpaliska a jazerá, kde je veľa ľudí. Zbavujem sa tejto náladičky cez leto, že by som sa šiel niekam kúpať. No, je to obmedzujúce. Tak zvolil som si toto povolanie a už tým musím počítať, bohužiaľ. No. Erika Barkolová, televízia JOJ.